Ktorý? No, pekačko v ruke. Ste hladní neboli. Takže len tak. Viac neboli zastavené. Je to jedno. Jak špiť? Ja? Samo! Tak ako mám. Dolu, nižší, tak. Dobre, dávaj. Dobre. Tu máte ešte. Chceš opekať, počne? Ja sama. Opekať. To už je luxus. Že? Viete, keď som ich kúpila v papiernici? Áno. V papiernici v Ševče. Na začiatku sezóny sa dajú kúpiť. Máte takú tak drví si vždycky do minulý rok sa raduje takú to. Komu to robím? Už som ho napísala. To je pre pani učiteľku, že? Ja môžem držať, ja? Vieš, mama aj mala oslavu, čo sa nám poviedala. No, dobre, stačí, ďakujeme. Takže ber si 3, ideš. Ideš. To nebolo vedľa neho, ani takto to bolo. Takto to bolo. A teba tu červená karta? Áno, baví ma rozpípal. Na rozdiel od teba. Alexej, to bola čisto teba. Čo? Hej, si na moje. Tak. Posluha. Keby to nebolo horúce. Zoberiem mu to chleba, jak rezeň. Zabije ešte pekne polúku. Na tie hnúra. Lieskoče. Určite. Tam hľadá futbal? Ale trénujem. Hovoril, že kôrku tak, že má byť. A tam je auto, on sa dostane. Ale samozrejme sa dostane niekde. Keď povedal, že už chodom zbechali. Dvihnite tyčky. Je to na listu. Ešte to raz. To bolo teraz do toho. Či Vasaďovač, jak to robíš? Daj mi tú baterku. Ja žiadnu baterku nemám, neviem, o čom hovoríš.
môžeme potom vyskúšať. Musíš o tom všetkých oboznámiť. Kečup. Naďko, ty nevíte, Ačka, vedí teba. Ačko, pošli. Tak vidím, že však to mám brátka sa mi zdá. Byłam dole tam teraz jest. Sa nepotí. No, dobre, tieže. Blízka krvná skupina. Ja mám doma mačku, asi cítiť. Tak. Tam je pri tej Rebeke. Máš to na povod. Láhni. Lahni. Láhni. Lahni. No. Čo? Čo? On nechce jednotka. Ideš. Čo? Vie po anglicky. Joj. Čo? Lahni. Lahni. Nie. Lahni. Bro. No. Tak. No. Bezpečné miesto je cieľová plocha, čo sú tam tie myšky, alebo ako chcete to nazvite, je to jedno. Tak tá vzduchovka by mala mieriť len tam. Dobrá, tri máš. Dobre? Žiadne otáčanie, keby aj nevystrela vzduchovka, o toho sme tu my, aby sme vám pomohli. No ako ja som to Hej, ja mám tu. Čakal, ide Jakub. A netlačiť sa, prosím vás, na každého vyjde rada. Máme kedy. Nie. Nie. Čo, lapku? Daj lapku. Nie, mi to, no tá soda má, ale tak to... A nemáš takú lapku. A to kokne poradili. Daj lapku. Dodusí. Povedz mi to po anglicky. Čo to je predané? Ty učiteľka. Za 10 mesiacov nemáš. Počkej si Brok. opačne, aby správne si na telo. Dobre, pekne. Brok. Nie celý rúk, len Krivý chod, ľavou dívaj ruku sa. daj tu a pravou na to. Brok. Ty pes. Brok. Poďte. Brok. Hej lapku. Aj to je lepšie. Lapku. Hej lapku. A musíš viac na telo. Ty počúvaj. Ty. Pes. Ešte jeden tu príde, ho vykastuj. A ten Ivan s Nikolasom. Poďte to niekto. Nie. Ahoj. To je poistka. Sadni si. Keď si nájdeš si tú myš v tom puškolade. To sa... Držal. Povedzme to, jak to aspoň vyzerá. Čo mi dáte, keď dám desinu? Dám si jeden shift. To vák. Maťo, musíš sa Na to ruku na mimo to. úplne. Maťo, poď. Teraz to bude mimo terču. Nemá šanci. Skoro tam bola. Do osmičky. Potiahnuť to. Dobre? Nemusí sa bať, ruku mám tu. Ako ti pasuje, tak si to chyť, ja ti odistím. Ale neťahaj koľky, pokiaľ nevieš hľadanie. Ale to taký Super.
ne? Teraz sere. Sieče. Oni tam dajú do seba, To je najväčší kufar, čo sa tam bola. A minulý rok Ja som to vedel na žovu, ale... To bolo schválené, ja hovorím, že stranica. Podrž ešte týram. Daj ruku. Môžeme prestať dávať rovnaké karty na večerku. Počkaj. On si chce... Napíš mi kedy, o ktorej pôjdete voľne. Ja ti kamarátov ani jeden. Dobre, ja všetko sa tam dohodneme, že ja končím. Anil? Ana? Čo? Ja mám stôl zle teraz. Čo ti povedala? No mám zle, ja... Ale čo ti povedala? Nič. Takže nemám to už. Mám zle. Zelen. A počkej, kde tu je? Nikolás, žalúd. Mali si ten luk je dobrý. Ten luk je úplne dobrý. Zeliny tie drevené, čiačky, hej. Zelenová to prišla, by štrapla. Prestrela... Aj keby som mal to nechať na to povedať. Ten útok, ktorý mi to prestrela. Ja nemám 2 eurá. Poďte, Alex, Kamil, prosím. Ale... Teraz sa. No? Vieš. No krásny si. Teraz dojde. Ale... Vidíš dobre? Nie. Teraz. Odvoď ho rýchlo. Krapacký mobil. Ty si... Počkaj, tak. No. Padraž, padraž. Poďme? Poďme. Ale ešte už som koho záležil. Pazaj, tam ja to je. Ale ako... Poďte, bro. Konč. A tam sú ďalší, poď brat. Nie, bieleho. Okej. A musím ich vydobiť. Čo mi dobru? Tam. Mám vás, David, čo si neviem, kto tam je, asi Paťa pri ňom. Dostaneš tam? Mám vás všetci, neviem, kto tam je. No poď, brat, poď, brat. Koľko až sa na to? Ja Ešte neviem. Tamara. Tamara, pôjdeme na Tamara, poď, brat. Hej, poď. Poď, brat. Poď, brat. Tu, tu. Musíme najbať. Hej, poď. Ty sa zdríštaš, ja. Už nejdeme. Ja som vylezol na korunu. Nejdeme. Rebeka, však som bol na strome. Áno, ten, kto počíta, bude si chodiť. Ja máte. Dominik, Niko do autáku. Tak to si prehodol. Rýchlo, dávaj. Áno. Ja sa to ísť, môžeme si na to. Môže byť. Chcel som kúpať. Bolo to? Hej, bolo. Nebolo. Mám ja, Dominik. Chlapiky sú na stole. A ti to nechám vlastne. Hej. Ktorý?
Polsku. Tam to vidieť, že Polsku. Takže milé deti, vážené pani učiteľky, keďže máte dneska tak viac menej zahájenie školského roku v prírode, tak vám, deti, prajem, aby ste mali trpezlivosť s učiteľkami a pani učiteľkám prajem, aby ste mali ešte väčšiu trpezlivosť s deťmi. Ďakujem vám za to, že sme pre vás mohli zorganizovať takúto akciu v mene polovníckej spoločnosti Kremienok so sídlom v Povine. Gulášmajster Dušan Chilák mal na starosti občerstvenie, Maxík, ja a Ervin sme zase sa starali o tú vašu pohodu pri streľbe zo vzduchovky, alebo teda, aby ste sa tu nenudili. Za disciplinovanosť, ktorú ste preukázali, som veľmi rád, že aj takéto deti nám rastú, aj keď už pomaličky budete niektorí v puberte, niektorí už po, že? Prajem vám všetko dobré do nového roku a dovolte mi, aby som nejakým spôsobom vyhodnotil dnešný deň. Neberte to nejak, že kto nastrieľal, nenastrieľal, lebo ja neviem. Je to, ja viem, bojovníckym motivom a pani učiteľka, ktorá to organizovala, nejde k nám. Boli ste spokojní s gulášom aj s touto dneskajším dňom? Nemáte žiadne výhrady? V autobuse deťom rozdáte. Na to, že ste sa podujali na toto, tak vám dám takúto pamätnú medailu, aby ste mohli byť jedna z prvých vyznamenaných. Ďakujem. A taktiež 3 dievčatá a 3 chlapci, ktorých sme vybrali tajným hlasovaním. Zasadol som ja a ja, takže bolo to všetko tajné. Poprosím slečnu s pandou. Simonka. Tebe za účasť a nech sa ti v škole darí. Dobre? Gratulujem. Počkaj, takto to musím spraviť. Gratulujem ti a nech sa ti v škole darí. Dobre? Ďalšia tebe takisto gratulujem za to, že si bola dobrá a evidentne si aj dobre nastrieľala. Tak ti gratulujem. A ešte jedno dievča. Poď sem, ty, áno. Dianka. Aj tebe za účasť a za to, že ste poslúchali. Neberte to za to, kto... Ja vás nepoznám po mene. Takže aj tebe gratulujem za to, že si absolvoval úspešne tento deň. Kľud. Toto, vieš, tí, čo sa tlačia do neba, sa dostanú vždy do pekla. Ty v tej modrej šiltovke, poď sem. No? Ja neviem, ako sa volá. Tamko, gratulujem aj tebe. Môže sa pochváliť doma, že si bol s polovníkmi polovníckej spoločnosti Kremienok na dni. A zlodná vlastne, no ale sme v tom. A ešte jeden mladenec, ktorý prvý zdvihne ruku, dostane medailu. Takže po tí poslední si bol. Ivo by malo sa to najlepšie strelal z luku. To je, není to za tie, tak aj tebe gratulujem. Aby si vedel, že aj posledný raz budú prví. A chcem vám aj pani učiteľka veľmi pekne poďakovať za dnešný deň. To je z mojej strany všetko. Predávam slovo hospodárovi a ten vám gulášmajstrovi a ten vám odovzdá tieto nálepky. Ešte každému jednému odovzdáme takúto za účasť, takže skúste takto nejak poradne sa zostúpiť a A my vám chceme poďakovať, áno? Áno, chceme poďakovať aj vám. Ďakujem. Kam?